vrstvy. Dátová vrstva, aplikačná vrstva, prezentačná vrstva. Ja vám teraz porozprávam o dátovej vrstve. Začnem fyzickým modelom, že tu sa nachádza kompletný fyzický model nášho systému. Možno prosím ťa vysvetliť, akože po jednom okienku? Počkaj chvíľku. Dobre. Ako ono to vyzerá, že tam je toho veľa, ale... To by sme mali nechať potom do diskusie a ostanú tu len zainteresovaní. Ale to vidno z prvého pohľadu, že to logicky poprepája, takže to nevidí potom. To sa v tom dá vyznať. My sme to robili v podstate tak, že sme do toho dali verziovanie tabuliek, aby sa dalo aj z dlhodobého hľadiska sledovať minuloročný rozvrh, čo mali študenti zapísané. Dalo by sa to do budúcna využiť napríklad pre tvorenie skúškových rozvrhov, že zistí sa, koľko ľudí minulý rok opakovalo napríklad v nápravnom termíne a rozvrh sa potom môže tomu prispôsobiť. Samozrejme, tieto údaje sú aj v ICE, ale to by bolo hneď v tomto systéme. My sme tento systém v podstate robili na novo, teda tento dátový model, pričom niektoré tie entity sme použili z tých systémov, ktoré už boli predtým vytvorené, ale museli to nakoniec celé prerobiť kvôli v podstate, lebo v tých predchádzajúcich systémoch nerátame so zborom požiadaviek, to sme robili prvý až my. Teraz z tohto modelu, my sme všetky tieto tabulky nevyužívali. Týmto zeleným sú v podstate vyznačené tabulky, ktoré sme nepoužili. Tie, čo nie sú vyznačené, tak to sú tu len kvôli tomu, aby bolo jasné, v akom kontexte sú použité. V podstate tieto veci, čo sú tu, tieto tabulky, tak napríklad tá vyučovacia hodina, to už je to konkrétne pole v rozvrhu, k ktorému sa vzťahuje nejaký ten termín, nejaký predmet, ktorý majú študenti, pedagóg, potom či to je nejaká prednáška, cvičenie, skúška alebo niečo iné. To sa bude využívať až pri tvorbe rozvrhu. Tu sú v podstate časti, ktoré sme využili. Nie sú tu tie verziové tabulky kvôli prehľadnosti. V podstate touto farbou sú vyznačené v podstate prihlasovanie do systému a správa používateľov. Táto tabulka. Potom požiadavky a priority výučby, v podstate robili zber údajov, tak to sú tieto tabulky. Ako vidieť, že tá požiadavka môže mať vzťahovať viacerým miestnostiam, tak sme to ešte takto komplikovanejšie riešili. A potom v podstate tu sú ešte tieto sú tabulky, ku ktorým sa vzťahujú tie požiadavky a tie časové preferencie a v podstate časový raster voľný deň na akademický rok, to sú tabulky, ktoré sú potrebné napríklad aj pri zadávaní časových tých preferencií, kde sa v podstate odtiaľto načítavajú tie dátumy z semestra a voľných dní. No potom v podstate toto už aplikačné vrstve. Aplikačné vrstve treba povedať, že je to postavené na technológii PHP a SQL. Využívali sme k tomu PostgreSQL, databázový systém a Apache. Výhodou takéhoto riešenia je, že je to vlastne dostupné cez internet, čiže pedagóg nemusí byť priamo prístupný v škole, aby si mohol napríklad vyplniť nejaké požiadavky, ale keď napríklad dochádza, tak môže aj mimo priestorov fakulty to vyplňať. Čiže tam sa vlastne odboráva tá časť, keď papierovou metodou to musí niekde odniesť a doručiť, ale že mohol byť teoreticky vlastne aj čisto elektronicky to dodať. No, systém je realizovaný ako modulový systém, čiže je tam zainteresovaná momentálne správa používateľov, správa tvorby rozvrhu, ktorá je v prototypovej časti, ktorá nebola dokončená do tejto finálnej, potom správa časových preferencií, správa požiadaviek a potom je tam ešte modul na prístup k databáze, aby sa vlastne dalo zmeniť, že by sa vymenila PostgreSQL databáza za MySQL alebo za nejakú inú, tak je to vlastne premostiteľné čisto cez tento modul. V prezentačnej vrstve, čiže ako som spomínal, je to web aplikácia, využívame tam CSS a JavaScripty, takým možným smerovaním do budúcnosti pre ďalšie vlastne tie týmy, ktoré by na tom robili, by mohlo byť implementované Ajaxu, ktoré by sa napríklad veľmi hodilo, keby sa tvoril ten rozvrh, tak aby v prípade, že napríklad sa pripojenie alebo podobne niečo, aby neprišlo celé to všetko, čo si naklikal, ale aby sa to priebežne ukladalo. Čiže také nielen zinteraktívnenie pre ňo, ale priamo zinteraktívne tej komunikácie s databázou. No a toto malo by to prevedenie systému, a keďže bohužiaľ nemáme internet, tak... Systém sme videli. Mohli by sme inú vec vyriešiť, keď už ten posudok, čo vám robili k tomu, kedy ste sa vyjadrili. Oni nám tam v podstate vytkli tie veci,
To, že napríklad ten systém mal tam nejaké preklepy, ako bolo zobrazované, že tam týkal používateľovi, tak to sa odstránilo a rovnako, čo nám nefungovalo na tej prezentácii, to filtrovanie to bolo tiež dorobené. Teda upravené. Ešte jedna vec tam bola, myslím, čo bolo také jedine si možno z takých vážnejších, že v Explore to fungovalo pekne, ale v Opera a v ostatných to bolo rozhádané. Bolo tak, že Práve, že vo Firefoxe nám sme to hlavne. Čisto vo Firefoxe Hej. riešené. Ja som to ani v Explore nepozeral, no. Tak, tam, ja som iba editor postupy písal, že tam bude asi iba možno zle nastavené nejaké štýly. Neviem, lebo Firefox 2, prehliadať, že proste niekde spravil tak, že menu bolo proste v strede a ten zvyšok obsahu bolo pod tým. Alebo jedno bolo Ja som to skúšal v dvoch verziách Exploreru, ale v jednej to bolo problém. Ja ti to môžem ukázať priamo, aj keď tiež ako v Opere. Dobre, lebo mne to dokonca aj v Opera, aj vo Firefoxe išlo dobre. Ja ti to môžem ukázať v Opere, že ak to. Ale to nemusí to bude otázka nastavenia štýlov, takže to nebude nič tragické. Pravdepodobne pri tých veľkých tabulkách, ktoré sú dlhé, tak tam môže byť problém s tým, že niektoré prehliadače to nevedia dopočítať a tým pádom to dávajú dole, rozbijú to. Požiadavek v jednom tom Exploreru, čo som to skúšal. No. Že to menu dalo pod to. Toto je, Explorer je problém z tejto stránky. Ja až dosť dôverne. Ja môžem to napoložiť, tam už mám otvorené niekde. Myslím, že to nebolo nič. No tam bolo že návrh na zlepšenie vytvorenie templatov, aby sa to dalo farebne odlišiť pre rôznych rozvrhárov. Tam bolo to týkanie. A čierna farba by sa videli veci do tabuliek, aby tam bol väčší kontrast, to sú úplne detaily. V podstate je napísané, že z funkčnej stránky sme neobjavili žiadnu chybu, takže to považujem za dobré. Dobre, takže ďakujem. Poďme k ďalším.